Vicky. Vicky. Čo tam? Ha? Ešte máš hodinku, ešte hodinku. Poviem ti to, ešte hodinu. Koľko hodín? 5. Ešte hodinku. Áno. Niky. Čo? Čo teďka? Čo? Čo myška? Pozor na mňa, alebo tam na ten strom. Čo myslíš? Na strom. Počkaj, zase robíte rakovinu, alebo čo? Ja máme dal Igor. Tam je onej za cigaret. Profilovka. Video. Druhá rakovina toto. Dobre to voní. Budeš sa postaviť? No, aký som sa nešel. Niky, poď sem. Poď. Niky. Tak moderná. S tým vínom neviem, či by to bola dobrá kombinácia. To je výborná kombinácia, to si ste nepila? Záchod je v lese. Rádik, čo robíš? No tak, no. Za hodinu budeš mať profil. Za hodinu budeš mať profil. Na YouTube. Niky. Jo. Jo. Traj. Nechytá sa. Chceš to robiť? Aj zajtra. Unavená. Unavený, tak. Musíme zlakať. Čo ti to? Vtedy musíme ráno stávať. Kedy? V našom prípade Kam je idete? skoro. Tak potom čo musíš ráno stávať, keď nevieš? Prečo ideme? Trhaj. O tom to je. Ideme na výlet. Trhaj. Jo. Preč ideme? Preč? Opalíme sa? Ideme sa opalovať? Ne? Ubližíš si. Podľa mňa je Igor. Ne, to nebude Igor. To určite nebude Igor. Teraz si zase Áno, kto je tam? podľa mňa. Kto je tam? Také piča napichané, čo nie je jedno, ja som dával povedať. To je železné trochu. Akurát ich minul. No, môžeš sa vyšli. Čo to je? Jo. Jo. Trhaj. No. Ja mám aj takú bunku. Kto je to? Kto je to? Treba viac piť. Áno, áno, treba viac piť. My sa neubývaj. Kto to je? Niky, kto to je? Kto to je? Kdyby si užili Čo? chvíľku ticha. No.
Že dneska poslal v kancli. No. A kedy? Ráno, keď si bol v škole? Nie, v škole dneska. Ty si poctivo písal. Škole gumoval. Áno. Hej. Spolužiačky boli z toho natešené. Počkaj. No. Hej. Všetko mám tam znité, už to je fakt niečo. Som tam alkohol. Radík, nekúš ho, prosím ťa. Ty si nemyslel na alkohol? Ty si nemyslel na alkohol? Ne, jsem to neviděla. No. Paradajky a... Toto došlo. klobásy Toto neviděla. došlo. To. Áno. Áno. Zaštekaj ešte. Čekaj. Alkohol, ne? Čekaj. Kto je to? Kto je to? Bez alkoholu ako potravina. Ja dúmne. O Simony, vieš, čo bolo v onom chladničke? Si otvoril a jedno víno. No. A nič. Nic si hej, jedno víno. Až po rok ešte nebol používaný. To použil prvýkrát Dušan. Nevypínaj ešte chalani, dojdu všetci. No. Dáme a potom. Raz ho použila aj to, už tam pokazila aj vtedy. No to už ne. Byla veci, by som napravila, ale. Použil, ale som chcela použiť. Celá som, to je pekný výraz. Čau, Niky. Už bolo na čase. Už te čakáme. Dobre. Neštekaj, chod za nimi. Práve na ďalko. Môžete zabrať. Čo robí? Zaberám. Takto čekaj. Zaberám. Keď otvoríš. Tak to už ide. Už som schovala, už ide. No moja chlapca, tak to No, čas. je robota. Sa budeš hambiť, ne? A mňa pozná. Jedného pozná, druhého pozná, a tretieho pozná. Kto to je? Ja som nechal. My sme sa zoznamovali? Ty si náhodou aj Neku obloval v Chorvátsku. Ja ťa pozná, nebo? Ty sa nepodíš, toto je nahrávané, to znamená, že nemusíš urobiť jeden pevný úsmev. Koľko z toho vyskočilo? Ten má župan, ten je zoskočil. Tam je ďalší psík, to bylo to. Niky. Tam ešte neprez, nie? Neprehá. Koľko máš? No, vyzerá. Niky nežený. Jo, podaj mi prosím to. Rybezlové? Kofolu. Červená, jak to dneska Rybezlák. Červená kofola na bradačke. Rybezlák. Červená Coca-Cola. To bola Coca-Cola. Si bola vážne na zrča? Hej. Ja tam bola. Merlo spaka. Dobre. Šasové pak. Igor, dúfam, že z tohto zajazdu nebudú nejaké toto šteniatá. Šteniatá, po zajazdu. Počúvaj, a čo sa na mňa obracaš? Snad si nemyslíš, že ja bych ich mohol oplodniť? Ja, že rozdeliť. Pozri sa. A už je tam anal fekal. Vysprchovaná. Začína to pekne zostré. Hneď na húvatov. Ja sa hambím. No čo, babi, rozcvičené? Môžeme ísť na to? Na ten Čo si fotbal, dáš piť? Ani minerálku, či sodu, či čo to máme? Si rozcvičené? Henek sa honia, Igor. Henek sa honia. Honia sa. Honíci posratí. No. Honelníci. Radik máš Je to možné? No. Ty si sadli, čo? Poď za, prečo ona naháňa jeho? Nemal by on naháňať ju? Dušan, to poznáme, ne? Ale nemal by on naháňať ju? Ja furt musím niekde utekať. Tam je ako gumička dole. Chudák. Ja mu rozumiem tomu chlapcovi. Jo, no. Takiaľ to býva naopak. Ty si mala pruch. Je to nie korisku? To je slepak. Však slepak hovorím, ne pruch. No pes je už jak doma, dobre? Ešte panička. No. A ty si bola v slepej uličke? Staraj. Keď si to museli vyťahovať. Nás,
Na rozcestníku, na rozcestníku. Ja som bol niekedy aj na mekej stoličke, stolici. Stolička alebo stolici? No vidím, ona to zvládne. Belovi to už voní. Áno.